Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Vitajte v mojom svete, kde je to prirodzene nadprirodzené. Môj host sa modlil a vyzbrojil stovky tisícov veriacich v Mesiáša, svetových vodcov, aby títo ľudia dokázali chodiť v zázrakoch uzdravovania a tí sa potom modlili za ďalších. Nedá sa ani povedať, koľkí boli vyzbrojení a stali sa normálnymi. Možno, že poviete, pre mňa to nie je normálne. No, potom nie ste normálni. Lebo keď hovorím normálny, tak tým myslím to, ako pojem normálny definuje Biblia. A hovorím vám, že tento muž vás teraz chce vystrojiť, aby ste sa stali normálnymi. Randy, máš 5 rokov a vtedy zažiješ svoj prvý zázrak. Porozprávaj mi o tom. Stalo sa to mojej starej mame z matkinej strany. Bola to jednoduchá žena, ktorá sa práve obrátila a kresťankou bola len krátko. Na krku mala zdureninu a raz počula veľmi jasne Boží hlas, ktorý povedal, ak pôjdeš do spálne, tá bola hneď vedľa, a budeš sa modliť, vyliečím ťa. Tak prešla 10 krokov do vedľajšej izby a začala sa modliť. Povedala, cítila som akoby teplú ruku, ktorá sa dotkla môjho krku a zdurenina okamžite zmizla. Bol to môj prvý príbeh uzdravenia a odvtedy ma uzdravovanie zaujíma. To ti verím. Ale ja som úžasnutý z jej céry, tvojej mami. Povedz mi o období, kedy sa tvoja matka ocitla v nebi. Mal som 6 rokov. Boh v tvojom živote konal rýchlo. 5 rokov, 6. Keď som mal ja 6 rokov, tak som nerozpoznal pravú ruku od ľavej. Máš mamu, ktorá bola v nebi, starku, ktorej zmizla zväčšená štítna žľaza. Si požehnaný človek, pokračuj. Hovorila mi o tom a vždy, keď sa o tom snažila rozprávať, tak plakala. Trvalo jej asi 40 rokov, než o tom dokázala normálne rozprávať. Zlomila sa a plakala, lebo to znova prežívala. Mal som vtedy 6 rokov, môj brat 4 a sestra 3. Keď mama vychádzala z domu, tak pocítila, ako by bola vtiahnutá do víru moci a odpadla. Neskôr som sa rozprával s dvomi mužmi, ktorí to videli. Nemala žiadny puls, bola studená, nedýchala, mysleli, že je mŕtva. Ale ona bola v nebi. Keď sa jej duch vrátil do tela, bolo to trocha drsné, pretože predtým videla to nádherné miesto. Potom môj otec, s ktorým som o tom nedávno hovoril, má asi 80 rokov, povedal, že ho to vydesilo. Lebo mama celé 2 týždne potom, čo sa to stalo, chodila po dome a mrmlala si. Je to tam tak nádherné a pokojné. Nechcem tu zostať, chcem sa vrátiť. Chcela nájsť cirkev, kde by mohla ísť každý večer v týždni a hovorievala, ja sa chcem vrátiť na to miesto. Napokon otec vošiel do kuchyni a povedal, dráha, nemôžeš ma tu nechať s troma deťmi, musíš sa z toho dostať. Ale ona tým bola tak veľmi ovplyvnená. Aj mňa tento príbeh tak ovplyvnil, že ako druhák na vysokej škole som vyhľadal ľudí, ktorí videli, ako sa to stalo. Aj jej som sa na to vypytoval a ešte si spomínam, ako mi rozprávala tento príbeh. Úžasná spomienka. Ale v 16 si odpadol od viery, potom si sa znovu odovzdal pánovi a potom si zažil hroznú dopravnú nehodu. Povedz nám o tom. Mal som 18, asi na 11 mesiacov som odišiel od Boha a 4 dní pred nehodou som sa k nemu opäť vrátil. A potom som zažil tú haváriu. Skoro som pri nej zomrel, mal som veľmi veľa vážnych zranení, môj priateľ, ktorý sedel vedľa mňa, to neprežil.
Bolo to hrozné. Povedali mi, že som v nemocnici strávil okolo 70 dní. Liečili ma traja špecialisti, jeden na chrbticu, ďalší na vnútorné orgány, bol som ochrnutý a každé 3 hodiny mi dávali narkotika proti bolesti. Na hlave som mal 3 pomliaždené miesta vo veľkosti $0.25. Väčšina môjho čela bola rozbitá na kúsky, mal som otras mozgu. Prišiel špecialista, aby mi napravil sánku a niekoľkokrát som mal zatínať zuby a potom povedal, nerozumiem tomu. Prišiel som napraviť ti sánku, lebo rentgen ukázal, že je zlomená, ale je na mieste. V cirkvi sa jeden večer za mňa modlili. Čo s tebou urobilo, keď povedal, máš zlomenú sánku, tu je rentgenový snímok, zlomená, ale je v poriadku. Ako ťa to ovplyvnilo? Toto nevedel som. Vlastne som si ani nedal 2 a 2 dohromady, lebo bolo ešte prískoro a oči mi iba odpúchali. Potom ma však poslali do väčšej nemocnice, aby zistili, čo sa dá urobiť s ochrnutím a stráviacím systémom. V cirkvi sa za mňa modlili a na druhý deň som už nebol ochrnutý. Až potom mi začalo dochádzať, ako to je. Mával som veľké bolesti, nemohol som mať dokonca ani vankúš a potreboval som 3 sestry, ktoré mi hýbali nohami, bokmi a ramenami, aby sa mi nepohla chrbtica. Prečo sa nemala pohnúť? Bola tak poškodená, že sa báli, aby som neochrnul, alebo aby som nemal krče po zvyšok života, ak by som sa zle pohol. Ale jedno ráno som vstal a nemal som žiadne bolesti. Počul som vnútorný hlas, ktorý mi povedal, uzdravil som ťa, vstaň a choď. Počkaj, veď ti povedali, že môžeš byť ochrnutý do konca života. Áno, predtým som nemohol mať ani vankúš. Aj nový zákon som si čítal tak, že som mal na okuliároch zrkadlo. Prečo si počúval ten hlas, keď si vedel, aké to môže mať následky? Pretože sánka sa napravila sama od seba, fungovali mi črevá a aj bolesť zmizla. Myslel som si, že som uzdravený. Takže si naozaj vstal? Zdvihol som sa, spustil som zábradlie na posteli a vykročil som. Keď som to urobil, tak v nemocnici nastal veľký zmetok, lebo nik nečakal, že sa to stane. Všimol som si, že teraz chodíš dobre. Áno. To, čo nám porozpráva ďalej, toho urobilo vodcom vo vyučovaní ľudí, v modlení sa za ľudí, aby získali schopnosť robiť to, čo robí on, a dokonca ešte lepšie. Neodchádzajte. Takže, Randy Clark zažil jeden zázrak za druhým. Ako veľmi bolo pre teba dôležité počas obdobia sucha, ak to tak môžem povedať, rozpamätať sa na to, čo pre teba Boh urobil? Keď som začínal so službou, tak som študoval na teologickej fakulte, ktorá bola veľmi liberálna a takmer som tam stratil vieru. To, čo ma držalo, aby som ju nestratil, bola vedomosť, že uzdravenia sú skutočné. To som nemohol poprieť. Takmer všetko ostatné nadprirodzené moji učitelia popreli. Ale toto som od nich neprebral, lebo ja som bol uzdravený. Takže toto zachránilo mňa aj moju vieru. Dobre, takže teraz si pastorom, predpokladám, že v baptistickom zbore. Áno, 14 rokov. A Boh k tebe začal hovoriť. Čo ti povedal o uzdravovaní? Razu nás učil jeden môj spolužiak z teologickej fakulty, počúval som ho a nebola to nejaká úžasná kázeň. Príbeh ženy s krvotokom sa snažil vykladať veľmi duchovne a ja som to tak robieval. A uprostred kázne mi zrazu z očí začali tiecť slzy. Ale neboli to obyčajné slzy, tiekli prúdom. Pomyslel som si, čo sa deje, veď tá kázeň nie je taká dobrá, čo to robíš? A začal som vnímať takéto slová. Chcem, aby si tu vyučoval to, že ja aj dnes stále uzdravujem. Chcem, aby si v tejto cirkvi mal konferenciu o uzdravovaní a chcem, aby si kázal inak, viac môjho slova a menej tvojho. Už žiadne 3 body s poučným záverom. To je celkom dobrá rada. Dobre, takže pripravuješ konferenciu. V televízii vidíš muža, ktorého som mal príležitosť osobne stretnúť, Johna Wimbera. Pozveš ho do svojej cirkvi, on povie, že je príliš zaneprázdnený, ale pošle na miesto seba niekoho iného. Čo bolo ďalej?
Prišiel Wayne Cook, ktorý bol Johnovou pravou rukou a s ním aj ďalší štyria muži. A bolo to, ako keby sa tam roztrhlo nebo. Nikdy som nevidel nikoho, kto by mal toľko slova poznania. Povedal ich asi 20 s tým, že to zatiaľ stačí. Predtým som sa modlil a postil, aby Boh navštívil náš zbor. A chcel som od tohto človeka, aby do mňa vložil duchovné dary. Počas prvých dvoch stretnutí boli ľudia dotknutí, opití v duchu, padali na zem, nikdy sme nevideli nič také. Bolo to pre nás nové a mnohí boli tak vydesení, že sa pokúšali dostať von z budovy. Prvé dve bohoslúžby sa ma to vôbec nedotklo. Skôr som mal svetú žiarlivosť. Počas tretej bohoslúžby sa duch Boží dotkol mojej ženy, ale súčasne aj mňa a pocítil som, ako keby cezo mňa prešiel elektrický prúd. Počkaj, toto som už počul viackrát, byť akoby zelektrizovaný. Popíš nám to, aby sme tomu porozumeli. Ak sa chytíš niečoho, v čom je elektrina, tak sila elektriny spôsobí, že sa ti ruky takto skrútia a budeš mať mimovoľné svalové krče. To sa stalo aj mne, takto som sa triasol a nasledujúci deň som mal v kĺboch taký pocit, ako keď sa niekde túlaš nocou a vrazíš do plotu napusteného elektrinou. Keď sa ho dotkneš, tak ťa bolia všetky kĺby. A takéto niečo som cítil celý nasledujúci deň. Dobre, teraz nám porozprávaj o lekárovi, plastickom chirurgovi, ktorý pozoroval to, čo robíš a čo povedal. V jeden večer sme mali v Brazílii uzdravených 13 ľudí. Jeden muž mal v sebe 30 skrutiek, iný 16, nemohli sa hýbať, ale začali teraz robiť to, čo predtým nemohli. Ten lekár si zapísal ich mená a telefónne čísla a nasledujúceho pol roka im každý mesiac zavolal, aby si overil, ako sa im darí. Za tých 6 mesiacov nik z nich nestratil nič z uzdravenia, ktoré prijali. Toto je dôležité. Je to overené človekom s lekárskym vzdelaním, vy skeptici. A Ježiš mal svojich skeptikov. Viete, čo je pre mňa také úžasné? Randy vyučuje ľudí a oni potom robia to isté. To je na tomto najúžasnejšie. Porozprávaj o laikovi, ktorý s tebou išiel na jednu z ciest a modlil sa za niekoho, kto bol ochrnutý v spodnej časti tela. Ten muž bol z Wilmingtonu, zo Severnej Karolíny a jeho žena je zdravotná sestra. Bol relatívne novým kresťanom, predtým mal problémy s alkoholom, takže to bol abstinujúci alkoholik. 3 roky za sebou chceli so mnou, aby sa učil, ako sa modliť za chorých. Vždy, keď nastal ten čas, tak sa vrátil k alkoholu, ale teraz sa to nestalo. Nehovorím to na jeho hanbu, ale aby som ukázal Božiu milosť. Niekedy si myslíme, že musíme byť tak svätí, aby si nás Boh použil, ale všetko je to o Božej milosti. Takže sme tam, on už nespal 48 hodín, pripravujem sa na začiatok, je tam asi 10,000 ľudí, ktorí sa chystajú výjsť dopredu a on sa modlí krátku modlitbu. Pane, vieš, že som sa v živote za nikoho nemodlil, ale preto som prišiel, aby som sa to naučil. Chcem vidieť niekoho uzdraveného, ale robím to prvý raz, tak nech je to niečo ľahké. Napríklad bolesť hlavy. Zdvihne oči a k nemu ide chlapík na invalidnom vozíku. Nie, pane, tento nie. Nechcel na ňo ani pozrieť. Otočil hlavu, ale chlapík ho potiahol za nohavice. Ja som medzi tým na pódiu kázal. Videli ste, ako Ježiš uzdravil mnohých ľudí. Teraz chce uzdraviť vás. Ten muž mi povedal, robil som všetko, čo si nás učil, že máme robiť. Hovoril som k nemu, ale nič sa nestalo a tak som stratil aj tú trošku viery, čo som mal. Ale potom ma napadlo, čo si nám hovoril. Neočakávajte od nás, že ľudí uzdravíme, to robí Boh. Očakávajte, že ich budeme milovať, aby sa po modlitbe necítili horšie než pred ňou. Neobvinujte ich, nehovorte, že si za to môžu sami ani nič podobné. Tak si povedal, ak skončím s modlitbou teraz, ten muž sa bude cítiť veľmi nedocenený, že mi nestojí ani za modlitbu. Tak sa za ňo budem modliť, aby sa cítil milovaný, nie aby očakával, že bude uzdravený. Bol tak nevyspatý, že začal zaspávať a hlava mu padla na vozíčkarovo plece. Tesne predtým, než tam začal chrápať, muž vyskočil z vozíka, objal ho, plačúc tak, že mal celú košelu mokrú a keď som išiel večer domov, tak som hovoril Bohu, to nie je fér, ja sa modlím za ľudí už 30 rokov a jemu sa toto stane už na prvý raz. Myslím, že mnohí ľudia tu v štúdiu aj pri obrazovkách si hovoria to isté. Potom som si uvedomil, že jeho uzdravenie je aj moje, lebo všetci sme jedno telo a je to na Božiu slávu. Tak som cez to prešiel a ďakoval Bohu. Povedal si niečo dôležité. Ten muž si pamätal, čo si ho naučil.
Môžete milovať človeka. Môžete mu ukázať, že je milovaný. Ako by sa vám páčilo mať slová poznania ako Randy Clark? Keď vyučuje ľudí, koľko percent ľudí potom máva presné slová poznania? Čo myslíš? Po vyučovaní dávame ľuďom šancu povedať svoje prvé slovo poznania v ich živote. A asi 90% z nich sú správne. To znie výborne. O chvíľu sme späť. Tak veľmi ma zaujímajú slová poznania. Veľmi narýchlo. Čo to je slovo poznania? Je to nadprirodzená vedomosť, ktorú nezískaš vzdelaním, učením sa ani žiadnymi prirodzenými prostriedkami. V mojom prípade to pomáha uzdravovať a vedieť, čo chce Boh uzdraviť. Ale poznám ľudí, ktorí dostávajú slová poznania a tie im zabezpečia vyššiu pozíciu vo firme, napríklad v elektronickom priemysle. Objaví sa neriešiteľný problém, modlia sa a Boh im ukáže, ako ho odstrániť. Takže je to vedomosť, ktorá sa nedá získať prirodzene. Kto učil teba, aby si vedel používať tento dar, o ktorom ty hovoríš, a oprav ma, ak to je zle, že každý veriaci v Mesiáša ho môže používať. Verím, že to je pre každého, niektorí sa v tom pohybujú lepšie ako iní, ale je to pre všetkých. Ako si v ňom začal pôsobiť ty? Jeden muž mi cez telefón povedal za 5 minút, ako získať slová poznania a o pár dní som ich už mala ja. Tak dobre, 5 minút. Choď na to, Randy. Cítiš bolesť, ktorá nie je tvoja, ale cítiš ju. Máš pocit nejakej choroby alebo vnímaš nejaké meno? Keď premýšľaš, v mysli vidíš, ako bol niekto zranený, vidíš priebeh nehody, alebo máš pred sebou mentálny obraz nejakej časti tela, na nejakom človeku napríklad vidíš napísané slovo. Keď ho vidíš, prečítaš ho. Môžeš ho povedať, keď sa za niekoho modlíš, alebo sa s ním rozprávaš a povieš niečo, čo si nečakal, že povieš. Zvláštna skúsenosť je, keď ti Boh dá výklad niečoho, alebo sa ti sníva o nejakej udalosti a ten sen ti dá vieru a vieš, čo chce Boh uzdraviť. To je 7 spôsobov slova poznania. Ako u teba funguje snívanie? Ako to začalo? Rozprával som sa s ľuďmi, ktorí kriesili mŕtvych v Mozambiku. Mojím hobby je natáčať videá s ľuďmi, ktorí kriesili mŕtvych alebo boli vzkriesení z mŕtvych. Troch ľudí, ktorí kriesili z mŕtvych, som sa pýtal, či pritom mali slová poznania a oni povedali, že áno. Spýtal som sa, ako ste ich získali, ako ste ich vnímali. Nevedel som, že sa môžu prisniť a oni povedali, snívali sa nám. A to funguje ako? A povedali mi to. O 2 týždne v Brazílii som mal sen. Videl som dve ruky, nejaké telo, ramená, len ruky. A jedna dlaň bola prepichnutá a trčalo z nej niečo 5 cm. Tak som to povedal. Nevedel som, či to je Boh, lebo sa to dialo prvýkrát. Zozadu sa ku mne rozbehol muž, ktorý mal na dlani veľkú jazvu. Vložil svoju ruku do mojej a než som povedal, príď, Duchu Svätý, bol uzdravený. Ruku mal predtým chromú, mal na nej veľkú jazvu, lebo nejaký predmet mu prerazil dlaň tak, že trčal von 5 cm. Takže keď počul to slovo, vedel, že patrí jemu a že bude uzdravený. Uzdravilo ho Božie slovo, nie ja. Ja som len povedal, pane, to je tak ľahké, mohlo by toho byť viac. Tak to chápem. Dobre, teraz potrebujem, aby si urobil toto. Chcem od teba, aby si sa podal Božiemu duchu a povedal, čo ti Boh zjavuje práve teraz. Dobre? Myslím, že je tu zopár vecí, ktoré chce Boh uzdraviť. Za posledných 30 minút som dostal slová poznania a väčšinu z nich som cítil. Jedno z nich je to, že niekto nemá v poriadku kosť na pravej strane členku. Členková kosť na pravej strane. Boh ju chce uzdraviť. Niekto iný. Mal si úraz mozgu, bola to nehoda a myslím, že autonehoda. Výsledkom je úraz mozgu a komplikácie a ja verím, že Pán to uzdraví. Myslím, že je tam niekto s menom Moraja, čo viem, že nie je bežné meno. Myslím, že Boh chce uzdraviť niekoho s týmto menom. Je tam niekto, komu sa rúca manželstvo, pretože má v sebe ducha žiarlivosti. Boh ťa chce oslobodiť od ducha žiarlivosti. Niekto cíti bolesť na spodnej pravej strane srdca a Boh to chce uzdraviť. To je na teraz všetko. Oče, v mene Ježiš žehnáme tým ľuďom, o ktorých sme teraz hovorili. Hovoríme ku kosti na pravom členku, aby bola uzdravená. Taktiež na ľavej vnútornej strane toho členka je poškodené tkanivo. Buď uzdravené. Hovoríme k srdcu, hovoríme k duchu žiarlivosti, aby odišiel a aby Boh uzdravil všetko, čo spôsobilo tento stav.
Pane, hovoríme v mene Ježiš k čomukoľvek, čo trápi Moraja a tiež k poškodeniu mozgu. V mene Ježiš, Bože, nech tí ľudia vedia, že je to Tvoja vôľa a keď to vedia, nech majú vieru. A ja sa s tým zhodujem v mene Ježiš, aby boli uzdravení. Amen. Možno by sa niektorí z vás chceli spýtať, aký význam majú vlastne zázraky? Máme predsa odpustené hriechy, ideme do neba, na čo potrebujeme zázraky? Dám vám dobrý dôvod, prečo potrebujete zázrak. Pretože takto žil izraelský Mesiáš. To je jeden z dobrých dôvodov, ktorý poznám. Ukazoval kráľovstvo a potom si vyslúžil právo prezentovať, ako môžu ľudia spoznať kráľa? Pretože nemáme, a Randy ho z toho takmer tiež odhovorili, pretože nemáme v každej kongregácii, kde sú veriaci ľudia, ľudí, ktorí pôsobia v nadprirodzene, tak sme si vyrobili plán B. Problémom však je, že tento plán funguje len na zopár ľudí. Hovoril som k najmenej 450 Židom, ktorí nepoznali Mesiáša a robil som to tak, ako to robí Randy, so slovami poznania. 30-40 ľudí vstalo a povedalo, práve som bol uzdravený. A ja som na 2 hodiny získal právo hovoriť im, prečo boli uzdravení. Preto to potrebuješ zázraky. Preto aj vy potrebujete zázraky, pretože čoskoro príde kráľ pre svoje kráľovstvo. A Boh ťa chce mať v kráľovstve. Počul si už dosť, aby si Ježiša urobil svojim spasiteľom a pánom, oľutoval svoje hriechy, povedal, že ti to je ľúto a veril, že krv Ježiša nielen obmýva tvoje hriechy, ale dáva ti aj silu víťaziť. A potom pozví Mesiáša a jeho život, aby vošli do tvojho vnútra. Práve bol uzdravený krk nejakého človeka. Pohyb hlavou a uvidíš, bolesť odchádza. Každá bolesť práve odchádza. Chcem, aby si niečo vedel. Tak, ako povedal Randy, Boh si ťa cení a Boh ťa miluje. Poslal svojho syna, aby zomrel strašnou smrťou, pretože ťa tak veľmi miluje. Si milovaný Bohom, pamätaj si to.